No konečne, po mesiaci čakania, je tu nové video z FC Pribety. Takto krásne vyzerá naša základná jedenáctka. Budeme potrebovať nejakého hrotového útočníka, ktorý zamení Pištinka. Máme na to 60 miliónov eur, ale najprv budeme potrebovať záložníka, lebo tam máme nejakého 60 ratingového. Takže poďme na to. Ponúkame Hererovi 24 miliónov plus 10 miliónov a on to príjmu. Takže ide do FC Pribeta. Ale to nemyslíte vážne, že uniklo video jak Pištinko z druhá z Paríža a že vraj dôvodom je ten, že už nechce hrať ďalej za Paríž. Pretože mu chýba klobáska a pivko. To sám povedal redaktorom, keď sa ho pýtali. Takže teraz by bola šanca, že sa Pištinko vráti do FC Pribeta. Nechajme sa prekvapiť. Dobre, a teraz nás čaká zápas, v ktorom neviem, či už Pištinko nastúpil alebo nie. Tak poďme na to. Hráme proti Bayernu Mníchov, takže sa musíme snažiť. Renčiči koperový kop. Ináč Renčiči je chlapa, tak to nevadí. Dobre. Renčiči rozohráva z priamého kopu. Dobre. A prihráva Pištinkovi. Takže Pištinko sa predsa vrátil do FC Pribety z Parížu. To veľmi rád počujem. Čaká nás ďalšia obrovská šanca, kde Mbappé bude dostať loptu. Krásna prihrávka, ale zblokovaná, ale stále máme loptu. Zase má Kylian Mbappé loptu. Kylian Mbappé sa snaží celú obranu Bayernu prebehnúť. Aj sa mu to veľmi podarí. Prihráva Pištinkovi a Pištinko hneď v prvom zápase, jak sa vrátil do FC Pribety, rozhoduje zápas. No nie síce rozhoduje, ale dáva nás do vedenia, čo je hlavné. Pištinko oslavuje. Ďalšia šanca FC Pribety a dostáva Pištinko loptu. Pištinko beží, sám beží, strieľa a brankár vybránil, taká škoda, ale stále máme loptu. Mbappé sa snaží obohrať, Mbappé niečo kľúčkuje, všetko robí, ale šmiknú ho a strácame loptu. Ale máme priamy kop. Počkajme si, že kto to bude strieľať. Strieľať to bude Pištinko a on to tam naudí. BOOM! Aká pekná strela, ale brankár to vychytal, škoda. Dobre, má teraz Renčiči loptu. Ideme sa pozrieť, jak sa Renčiči rozhodne. Dobre, Píťovi to neprenecháva, prihráva Píťovi. Píťo sa snaží, možno sám nevystrelil, ale má. Naša nová posiela má loptu. Snaží sa nejak obohrať tých hráčov, nejde mu to, ale teraz sa dostal dopredu, prihráva Pištinkovi, Pištinko zakončuje a dáva gól na 2-2. Takže remíza. Takže remízujeme tento zápas. Krásny výkon od Pištinka. Prvý zápas a nie 2 góly. Som na ňo pyšný. Dobre, a je koniec zápasu. A tento zápas sme remizovali 2-2. Som pyšný na toho Pištinka veľmi. A prišlo mi oznámenie, že k nám ide ďalšia obrovská posiela. A toho sa stáva nová superhviezda, malý Pišta. Je to že vraj brankár, tak dúfam, že v bráne nás posieli. Lebo zatiaľ tam máme nejakého 60 ratingov. A tu už vidíme, ako malý Pišta nastupuje do FC Pribety. Pozor, lebo teraz nás čaká semifinále v FA Cupu proti veľkému klubu, a to je Arsenal. Takže sa poďme pozrieť, či bude FC Pribeta vedieť poraziť taký obrovský klub, jak je Arsenal. A ja si myslím, že určite. Takže prvú šancu bude rozohrávať Renčiči. Dobre, neviem prečo v mužskom rode hovorím, to je vlastne jedno. Ideme, dobre. Dumfries Hererovi prihráva. Herrera, mladý génius. Všetko vie, jak sa robí. Úplne jak Pištinka mi pripomína. A ide, prihráva. No, dobre, tak o tomto ja rozprávam. No dobre, máme druhú šancu. Dúfam, že táto sa už oveľa lepšie toto, lebo keď nie tak. Ale teraz Mbappé ide, Pištinko mu tam ide a Pištinko strieľa a vybránil brankár. Joj, taká škoda. Zas Renčiči má loptu, v jednom kuse na Renčiči je lopta, ale nevadí, lebo Mbappé dostáva úplne krásnu prihrávku, úplne obohratie hráča a Mbappé zase s Pištinkom sami bežia, ale zase prihráva Pištinkovi a konečne Pištinko dáva gól. Pištinko sa vracia do FC Pribeta, lepšie a statočnejšie ako predtým. Neviem, čo tu rozprávam, ale to je hlavné, že Pištinko dal gól. A máme tu s veľkou šancou poslednú šancu. Takže Mbappé dostala loptu, Mbappé beží a šmiknú ho, ale nevadí, lebo sme vyhrali tento zápas 2-0 proti Arsenalu. Krásny výkon FC Pribety.
Poďme sa pozrieť na tabulku a sme tretí. Chýba nám 9 bodov na prvé miesto. Ale teraz nás čaká strašne dôležitý zápas proti Liverpool a to v FA Cup, lebo je to finále FA Cupu. Máme proto dúfam, že vyhráme, lebo keď toto nevyhráme, a čo, bez trofejí pôjdeme, alebo v Premier League nie sme prví, nikde nie sme prví, takže aspoň v FA Cup musíme byť prví. Dobre, Dumfries dostal loptu krásne, Mbappé sa snaží, už tam hľadá Pišinka, pridáva Pišinko strieľa, ale nedávame gól, takže veľmi dobrý začiatok. Pišinko dáva oslavu, ukazuje, že kto je tu GOAT. Dobre, teraz nás čaká penálta na šťastie, ktorú bude určite nie Renčiči kopať, ale naša legenda. A to je Pišinko. Pišinko s číslom 67 a dáva penáltu. Krásny výkon Pišinko. Dneska v tomto zápase už druhý gól. Ale teraz Mbappé dostáva krásnu prihrávku. Dobre, Mbappé beží spomedzi dvoch obrancov, toto prebehne, zasekáva. Hľadá už Pišinka, Pišinko prihráva a Pišinko má offside. Ja som si myslel, že už Pišinko bude mať hat-trick. Mbappé dostáva zase krásnu nahrávku a ide sám, už nebude prihrávať Pišinkovi a to bola asi chyba, lebo to vybranil. Ale zase prihráva. Herrera má loptu, Herrera tyčka a gól. To čo bol za gól? To bol jeden z najkrajších gólov, čo som v živote videl. Krásny výkon. Videli sme tu krásny výkon FC Prety a vyhrali sme FA Cup. A Pišinko vyhral hráča sezóny. A tu vidíme, jak zdvíha trofej. Strašnú radosť mi Pišinko spravil. Síce škoda, že nie Ballon d'Or, ale vychádzame do ulic, pretože sme vyhrali FA Cup. Ale tu, bohužiaľ, nám už aj končí toto video. Takže keď ste nedali ešte like a odber, tak to napravte a vidíme sa v ďalšom videu. Čo možno, že zás bude FC Preta a možno to bude úplne nejaká iná séria, ktorú uvidíte čoskoro. Čaute.